Ahojte, volám sa Silvi Zaďková a som víťazkou druhého ročníka súťaže Fiat Profesionál hľadá profíka. Venujem sa šitiu jedinečných a originálnych kúskov prevažne pre ženy. Medzi moje obľúbené farby patria odtiene ružovej a zemitej, ale čo sa týka tvorby, sú tam skôr odtiene zelenej, tmavé, neutrálne farby. Skúdo je vďaka polepom neprehliadnutelné a neraz sa mi stalo, že v meste stačilo len zaparkovať a už si ma zákazničky našli a na mieste sme riešili už priamo kabelky. Či sa výhra prejavila aj na počte objednávok alebo predajoch, neviem jasne povedať, pretože zo mňa je len jeden kus, ktorý to vyrába, ale čo viem určite, že pribudli noví zákazníci, ktorí už opakovane objednali a tiež sa mi zvýšila chuť do tej práce, pretože ma absolútne nič neobmedzuje. Skúdo sa dá neskutočne ľahko naložiť a veľa a ešte viac a úplne bez problémov. Návrh nového kúsku je niekedy úplne jednoduchý a ide to, by som povedala, z minúty na minútu, že nápad, strih, a ide to veľmi rýchlo a niekedy je to veľmi zložité a celá príprava tej novinky trvá aj týždne, kým sa to dostane do takého štádia, že s tým budem aj ja spokojná a pripravená odovzdať to ďalej. V tvorbe ma najviac inšpiruje príroda, pretože príroda poskytuje širokú škálu farieb, zemité, zelené a to sú všetky obľúbené farby aj mojich zákazníčok a aj moje, ale stále zostáva hlavnou inšpiráciou ľudia, pretože tvorím pre ľudí a tvorím to, čo chcú nosiť.